Drahí priatelia, nepriatelia, ľudia, živé bytosti, domáci maznačikovia. Potrebujem práve vás. Áno, aj teba. Áno, aj teba s tou vyrážkou. A potrebujem vás z jedného jediného dôvodu. Pretože ja viem, že vy máte radi exotiku v hlave. Ja viem, že vy chcete mať v živote šťavu. Hlasujte za mňa. Hlasujte za Ananeselin. Pretože len ja viem, že vy chcete tancovať salsu, aj keď neviete kroky. Ja viem, že vy chcete v živote viac ananásov. Poviem vám malú múdrosť. Život je ako smrť, len je iný. Priatelia sú ako ananásy. Keď ich zješ, tak zomrú. Len nie sú až také sladučké. Vieš? Vypnite ten ventilátor! Vypnite ho! Ja viem, že v živote toho máte veľa. Áno, ja viem, že nemáte radi informácie spamového charakteru, ale počúvajte, zahlasujte za mňa, zahrajte sa hru a žite naplno tento virtuálny životík. Áno, jeden hlas za mňa znamená čo? Dobrý skutok. A dobrý skutok znamená čo? Jeden malý krôčik bližšie do nebička. Myslíte na to. Mi vyschlo.